studnica topí hviezdy. Čerešňa tieňom polnoc krája a milenci dvaja do trávy lásku zniesli. Poduškou ľahli nezábudky, v prikryvke žiarli iskreník prudký. A zvonky zvonte, splašený svrček čardáš hraj. Dnes nedeľa bola a je maj. Ach, milá, krvavou ranou zmyselných úst, nikdy by smútok z mojich očí nevypila. Akže si ešte ucháňa, prvý raz do boja ideš, akže chceš prežiť lásku, musíš ju najsám prv nájsť. Po druhé, nájdené dievča si musíš obratne získať. Po tretie, snaž sa, nech láska vydrží na dlhý čas. Taký je základný smer. Môj voz ti vyznačí cestu, ale ty so svojím vozom k cieľu sa rozbehni sám. Kým ešte môžeš voľne a všakovak bez úzdy lietať, hľadaj tú, ktorej raz povieš, dievčatko, ty si môj typ. Ona však bez úsilia ti do rúk nespadne z neba. Pozorne musí sliediť po vhodnej žene tvoj zrak. Každý polovník vie, kam treba klásť na lane pascu a dobré húštinu pozná, do ktorej diviak sa skryl. Vtáčik pozná svoj ker a rybár s čereňom v ruke dobre vie, v ktorých vodách zvyčajne najviac je rýb. Práve tak ty, čo hľadáš dnes korist trvalej lásky, dobre si všímaj, kde možno vidieť vždy záľahu žien. Nie, vôbec nemusíš na loď sa vybrať a rozvinúť plachty. A vôbec nekážem ti postúpiť únavnú púť. Hoď z Perzeu z Andromedu si priviezol očiernych indov a hoci Helenu z Parsku trojský bol uniesol muž, ty krásne dievčatá nájdeš aj v Ríme. A toľko ich bude, že povieš, tuná je všetko, na čo len zmohol sa svet.